Čau, v dnešnom videu ti ukážem, ako som lepil folie na Mini Cooper. Fóliu si priložím, vyrežem na presný rozmer, odstraním prebytok, následne fóliu vyhrejem teplovzdušnou pištolou, aby si zapamätala zaoblenie skla. Okno si umyjem, stiahnem, aby som mohol lepiť fóliu na čisté sklo. Preniesiem fóliu do interiéru vozidla. Musím si dať pozor, aby sa mi nedostala pod ňu žiadna špinka. Následne vytlačím všetku vodu s bublinami spod folie von. Doladím drobné detailíky a toto okno je hotovo. Vymeriam si zadné sklo, priložím fóliu, zrežem prebytky, aby sa mi lepšie s fóliou pracovalo, kým je z vonkajšej strany. Následne sa môžem pustiť do vyhrievania. Tento proces je nutné vykonať z vonkajšej strany, fólia si zapamätá tvar a zaoblenie skla a nebude robiť komplikáciu pri inštalácii zvnútra. Taktiež fóliu vyrežem na presný rozmer, ako má byť. Toto poznáš, umyjem, stiahnem a znova lepím na čisté okno. Fóliu usadím na svoje miesto, následne pristúpim k vytieraniu vody a bublín. Kraje čalúnení, ktoré som jemne namočil, po inštalácii samozrejme utriem, neostávajú žiadne flaky. No a ostalo posledné okno, na ktoré prenesieme fóliu, z ktorej vytlačíme vodu s bublinami a autičko bude hotové. Takto vyzerá montáž fólií Skyfall HP Pro, ktoré majú 10-ročnú záruku. Montáž u mňa trvala necelú hodinu za prítomnosti zákazníka, takže ak chceš aj ty nachystať auto na leto, neváhaj ma kontaktovať.